Ahojte, moje meno je Tomáš Tapošík a spolu s Jimbym sme si pre teba pripravili tréning na kruhoch. Dnes sa dozvieš trošku viac o týchto kruhoch, ako ich môžeš použiť a ukážeme si zo pár základných cvikov. Poďme na to. Na začiatok si vysvetlíme, čo vlastne kruhy sú a kto ich vlastne môže používať alebo kto ich vlastne používa. Ja si myslím osobne, že kruhy majú dosť širokú škálu využitia, či už to na outdoorových ihriskách alebo u vás doma. Je to v podstate dosť dobrý variant, pokiaľ nemôžete ísť momentálne do fitka, tak si nahradíte tréning a dáte si ho s týmito kruhmi. Kruhy si jednoducho nastavíte. Oproti TRX je tu veľký rozdiel, že každý kruh má svoje upevnenie, takže v podstate aj cvičenie už odporúčam skôr pre pokročilejších a skontrolovať si to môžeš veľmi jednoducho. Prisuň ich čo najbližšie k sebe, zavesť sa na ne a tu môžeme vidieť, že sme trošku nižšie s jedným ako s druhým. To chybu napravíme, znova sa pozrieme. Zoberie vám to chvíľku času, ale tréning bude stáť za to. Nakoľko máme kruhy nastavené, môžeme prejsť na prvý cvik a prvým cvikom zacielime teda najväčší sval chrbta. Chrbtový sval, ukážeme si dve variácie. Prvá je táto jednoduchšia, sú to príťahy. Zistíte, o čom to vlastne je, akú stabilitu potrebujete na to, aby ste sa pritiahli. Pre tých, čo ste zvládli prvý variant príťahov, ako si dobre pamätáte, kruhov s položenými nohami na zemi, tak ešte máme druhý variant, ten ľahší, a tým je, že sa odrazíte od zeme do zhybu, chvíľku podržíte a pomaly sa uvoľňujete dolu. Toto je fakt jedna z variant, ktorá vám pomôže sa dostať na tie ťažšie. Nasledujúci cvik bude zhyb. Ako som už spomínal, je to skôr pre pokročilejších. Ako náhle sa chytíte tých kruhov, tak cítite, že sa trochu kĺžu. Takže určite best tip na to, aby ste zlepšili svoje ucho pri cvičení s kruhmi, je tekutá krieda od Jimbym, čo vyskúšajte. Je takéto praktické balenie, nepráši sa vám taške. Rozotrete, chvíľku vydržíte, chvíľku podržíte. Ako náhle vám krieda uschne, tak naša séria môže začať. Pri zhybe si uvoľnite telo, natiahnite celý chrbát. Zase, jak pri klasickom zhybe, prvé spojíme k sebe lopatky, dáme sa hore a lakte smerom k telu. Pomalinky ideme dole. Je to úplne čo iné, ako ste zvyknutí na klasickej hrázde. Je to o dosť ťažšie. A vaše telo dostane úplne iný záber a úplne iný cvik vďaka tým kruhom. Takže odporúčam vyskúšať aj tento cvik. Ukážeme si ťažší variant zhybu na kruhoch. Sú to pull-ups, v podstate, kde zapájate aj stred tela. A pre tých, čo sa chcú dostať do tejto úrovne tohto cvičenia, tak si myslím, že je dosť super cvik aj tento klasický výmyk. Tento klasický výmyk vás vedie k tomu, aby ste zapojili to telo celé, aby ste každú partiu mali zaťatú pri akomkoľvek cviku. Vďaka kruhom si môžeš ten tréning spestriť podľa chuti a myslím si, že pri zapojení celého tela najviac asi kóru, pretože to telo musí byť pri tom cviku čo najviac stabilné a sústrediť sa iba na ten daný cvik.
V nasledujúcej časti si ukážeme, ako zlepšiť svoj hrudník a ramena. Kruhy sú na toto veľmi dobrým pomocníkom a musíte ich mať nastavené podobne, ako by ste išli bradla vo výške svojho hrudníka, alebo teda v tejto pozícii. Základný cvik dip na bradlách si ukážeme od úplného začiatočníka až po takého pokročilejšieho. Prvé je sa dostať hore odrazom zo zeme. Pre začiatočníkov najlepší variant. Pozor na úchop. Úchop by ste mali smerovať palce von, maličky k sebe a fixovať pritom celé vaše telo bez toho, aby sa vám začalo trásť. V tejto pozícii určite podržte minimálne 5 až 20 sekúnd podľa potreby a uvidíte, že dá to vášmu telu poriadne zabrať a zistíte, o čom vlastne kruhy sú. Nasledujúci variant bude negatívne opakovanie dipu, alebo teda kľuku na bradlách, alebo teda kruhoch. Je to podobné tým bradlám, ako sme už hovorili. Je to horné pozície, dodržiavajte úchop. Ako idete dole, pretočím zápestia, idem pomaly dole a pustím sa. Môžem ísť znova. A pustím sa. Je to veľmi dobrý cvik na to, aby ste zase v tom pohybe si osvojili všetky vlastnosti toho pohybu, že sa vám to trasie, je tam ten balans. Nasledujúcim a najťažším variantom dipu, kľuku na bradlách alebo teda kruhoch bude klasický dip. Klasický dip si povie každý, že je to ľahké, ale bradla vám to pekne sťažia. Ako sme si už povedali v predchádzajúcej časti, tak sa vyhodíme hore, zastabilizujeme celé telo, úchop máme podľa pravidiel, nádych dole, pomaly, a výdych späť. Ten výdych späť, aj tá trakcia môže byť taká rýchlejšia a dole pekne pomaly. Verím, že vám to dá poriadne zabrať. Pokiaľ máme kruhy takto nastavené, tak je to veľmi dobrá šanca, alebo teda môžete to využiť na to, aby ste odcvičili váš kor, teda stred tela. Dostaneme sa do pozície, ako keby ste išli robiť kľuk, alebo teda dip, ale ostávate len v tej hornej pozícii, nejdete dolu a nohy ťaháte smerom pred seba. Zase, pozor na techniku a veľmi pomaly. Pre začiatočníkov odporúčam tento variant a pre pokročilých skúste nohy vystrieť. Verím, že vám to dá zabrať a ten pekáč buchiet spravíte. Nakoľko máte tie kruhy takto nastavené, tak určite vám odporúčam na nohy si zase dať poriadny záberák, ako pri TRX cvičenia, ktoré ste videli v minulom videu, tak si dať jump squaty, takisto výpady a uvidíte, dávam to poriadne zabrať, ale primárne by som túto pomôcku odporúčil na budovanie sily a svalov na vrchnej časti tela, kde poriadne odcvičíte brúcho, hrudník, chrbát a pri tých L-sitoch určite dajú zabrať aj predným stehnám. V nasledujúcej časti si ukážeme, ako zlepšiť svoje ramená, teda zacielime cviky na precvičenie celých ramien. Takže poďme na to, začneme prvou variantou, ktorá je najjednoduchšia. Dáš si nohy na zem, začneme priťahmi, podobne ako pri TRX. Vytáčame úchop, lakte idú hore, palce dole a maličky hore. Znova nezabúdaj na dýchanie, podsadenú panvu, aby si neuvoľnil a ostal celú dobu vystretý. Hore výdych, dole nádych a výdych. Keď zvládneš
prvý cvik, alebo teda najľahší variant, tak sa presuň na nasledujúci cvik, ktorý ti dá poriadne zabrať a je to niečo podobné ako upažovanie v posilovni s činkami. Hore idem a pomaly dolu. Hore rýchlejšie, nakoľko je ten cvik docela ťažký. Takisto si môžete polohovať sklon, či sa dáte hlbšie alebo vyššie, to zaťaženie bude rozdielne. Pokiaľ si nohy dáte viac do vystretej pozície, keď pôjdete hlbšie, tu budete mať ťažší variant a tu budete mať samozrejme ľahší variant. Z rovnej hrázdy sme sa presunuli na tieto rebriny, nakoľko ideme cvičiť ramena. Dávajte si pozor na to, aby sa vám tie úchopy alebo relatívne všetko odcvičilo komfortne a pohodlne. Takže si ich ukotvíte na dve samostatné tyčky. Na vodorovnej hrázde by sa vám to šmýkalo od strany na stranu, bolo by to nekomfortné, takže poďme odcvičiť ramena. Po odcvičení tých ľahších variantov sa určite sústreť na to, aby si si zacvičil ten najťažší, ktorým je... Je to podobné ako kľuk na bradlách, teda respektíve dip, začínaš v tej istej pozícii, ale teraz ruky nekrčíš v lakťoch, ale dávaš ich od tela. Dole ideš pomaly, ak chceš tento cvik sa naučiť, tak začni len postupným uvoľňovaním z hornej pozície do dolnej. Znova sa odraz hore, spevni sa a pomaly dole. Ako náhle sa budeš cítiť komfortne pri negatívnych opakovaniach, ktoré sme si ukázali, vyskoč hore a skompletizuj celé opakovanie. Cvik vám dá poriadne zabrať, takže grimasy robte na každého, kto pôjde okolo. Tréning máme za sebou a určite vám odporúčam túto pomôcku kruhy vyskúšať na to, aby ste budovali silu, či už to v hornej časti kóru alebo nôh. A nezabudnite hodiť do komentára vašu skúsenosť, ak ste už cvičili s kruhmi, aká bola a ako ste sa pri tom cítili. Nezabudnite hodiť like na toto video. Moje meno je Tomáš Tapošík a spolu s Jim Beam budeme pripravovať pre vás stále nové videá, takže to sledujte a majte sa pekne. Čaute.